Poď sa mi stráviť víkend počas toho, ako sa vyjadrím k aktuálnej téme. V poslednej dobe sa nám rozmohol taký trend, že ľudia na internete hovoria, že medické vlogy sú veľmi na jedno kopyto, vanila, family friendly a prinášajú falošnú estetizáciu štúdia medicíny. Mám k tomu zo pár myšlienok, ktoré by som s vami chcela zdieľať. Prvá je, že nikto si nechce pokaziť svoju budúcu kariéru tým, že bude zdieľať niečo na internete, čo by mohlo byť škandalózne. Tie videá sa z internetu nedajú odstraniť a hocikedy na teba môže hocikto vytiahnuť kompromateriál. Druhá vec je, že nechceš verejne nadávať na svoju školu, pretože by ťa to mohlo dostať do problémov. Ďalej, day in the life videá sú proste trend, ktorý prináša videnia. Ja osobne nemám medový hlások a nikdy som ani medový hlások nemala. Rozdiel medzi medickými day in the life vlogmi a ostatnými je ten, že my na medicíne môžeme ukázať zrovna niečo zaujímavé, čo ľudia v iných odboroch proste každodenne vidieť nemôžu. Ja pravidelne hovorím, že štúdium medicíny nie je ružové. Mohli ste si všimnúť skoro vo všetkých videách, kde hovorím o učení, že napríklad skúškové mi zlomilo krk, alebo že v 2. ročníku bolo prvýkrát, čo som bola na niečo naozaj naučená.